Tak to ste nečakali asi, čo? Ani ja ne. Čaute, vítam vás pri novom videu. Tentokrát je to úplne niečom inom. Prvýkrát sa so mnou vyberete na cestný bicykel. Neviem ani ako to vzniklo. V jeden deň chalani začali jazdiť na cestiaku a mňa to chytilo. Kto by to bol povedal. Idem aktuálne na železnú studničku, stretávam sa s chalanmi pod Červeným mostom. Pôjdeme si dať dneska taký väčší okruh, malo by to byť okolo 80 km, ale chcel by som prvýkrát hecnúť 100. Ešte som ani raz nedal 100 km, ale dneska je nádherný deň a mohlo by sa nám to podariť. Tak, skupinu už máme poskladanú. Teraz nás čaká výšľap na Biely kríž. Následne pôjdeme do Limbachu, z Limbachu na Pezínsku Babu, potom smer Stupava naspäť do Bratislavy a možno ešte niekde odbočíme, nech dáme tú 100. Tešíme sa na to. Presne to odpadlo, jak som hovoril. Na magnet sa tam drží. Tak, Biely kríž je za nami. Teraz ideme smerom na Limbach, tuším. A odtiaľ ide Pezínska Baba. Som veľmi zvedavý, že jak sa nám tam podarí výjsť. Teraz ma jednou rukou vytrase. Oha, zvládol som to. Nádhera, chlapci. Au, au. Tak, Pezínsku Babu máme za sebou, teraz už sa len spustiť dole, vidíme v podstate v Perneku, odkiaľ pôjdeme ďalej do Stupavy, tak poďte si to s nami užiť zase raz. Prvýkrát idem táďalto v podstate z Perneku smerom do Stupavy na bicykli. Je to tu nádherné, ale fúči nám strašný protivietor. Musím makať ty kokso, aby som sa vôbec udržal za chalanmi. Ale je to bomba, pozrite sami.
gabčíková. Tak to je paráda. Tak, máme za sebou výborný obed. Čaká nás posledných 25 km. Ideme okolo Volkswagenu po starej ceste okolo Stupavy. Hádam, to bude v pohode. Protivietor stále fučí a je tu dosť aut, tak verím, že to bude fajn. Čaute. Tak, stovka sa nám nepodarila, budem mať nejakých 95 cca, keď dojem domov. Protivietor vystriedala úplná, ty kokso, úplné peklo, je asi 35 stupňov, zhorené ruky, nohy, všetci sme už vyčerpaní. Chalani sa odo mňa odpojili, išli domov, no a ja už mám tiež posledný kilometr. Takže to bolo na dneska všetko, dúfam, že si takýto nový typ vlogu užili. Cesta ma naozaj chytila, takže ešte sa uvidíme na cestiaku. Ak sa vám video páčilo, lajky, odbery, retarder a vidíme sa na budúce. Čaute.